Popasujú sa gelové press on nechty s prácou v kancelárii a za počítačom a s otrasmi z písania či privretia v notebooku. Tak poďme sa na to pozrieť. Nechty som kvôli tomuto crash testu aplikovala lepiacimi pásikmi, takže ak vás zaujíma výdrž lepidla, tak tá je ešte samozrejme väčšia. Nechty som odmastila, predpripravila a všetky takto aplikovala. Nezabudnite, že najviac dôležitá časť k celej predprípravy je správne odmastenie prírodných nechtov, takže si nechty určite predtým umýte saponátom na riad bez obsahu olejov. A poďme sa teraz pozrieť na to, ako sa nechty popasujú so záťažou z klepkania a písania, s otrasou a privierania, či sa náhodou nejaký z nich nezlomí alebo nepraskne. Tu sme skúšali ešte nejakú praktickosť pri písaní, klasické nejaké zavretie, privretie, manuálne poškodenie. A môžete vidieť, že nechty naozaj držia stále extra pevne, ani jeden z nich sa nejakým spôsobom nezlomil.